Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? To neviem, lebo u nás je to opačne. Ja som o 22 rokov starší než moja manželka. A poznáte niekoho z vášho okolia, kde je teda žena staršia? Nie. A myslíte si, že to môže fungovať, alebo nie? Môže. Určite áno. Aj pokiaľ ide možno vyšší vekový rozdiel, ako je teraz trend v slovenskom showbiznise? Môže to fungovať. Záleží ten mladší partner, aký je. A ten starší sa musí prispôsobiť. Viem to podľa seba. Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Nemyslím si, že môžu efektívne fungovať tieto vzťahy. Ani pokiaľ by ten rozdiel nebol taký veľký, že len pár rokov? Tak v podstate zo skúsenosti si myslím, že nie. Že to nefunguje. Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? No prosím vám myslieť. Ja som mám mladšiu o 5 rokov, no už je 7 rokov pod zemou. 56 rokov mali operovali, hlas vymeniť jej a žiar nemocnica, ja hovorím, to je márnica. Bystrica, klobúk dole, to je vesmír. Tam majú zlaté ruky ti doktori. Ja mám umelúci, ja už 4 roky už ako robot chodím. A cítim sa dobre, len tá noha. No a to asi z toho, že som pani bol 11 rokov v Ostrave, 1200 metrov pod zemou. Novákach, na Sobove, tuto na Majerke. Brusiany 9 rokov som robil, všetko prach. No. A že cigarety som fajčil 50-60, tak asi cievy upchalo, viete. A už teraz prichádzajú roky, končí. A vy niekoho poznáte z vášho okolia, kde je žena staršia výrazne ako muž? Ne, ja si tak nepamätám toto. Ženu to, no, Magda, čo je tam dole, tam má Maďara, tak ten má, koľko, 60 by má, ona má moje roky, 70. Je staršia o moc. No tak zatiaľ vychádza im to, no. On sa drží, nemá kde ísť, sestra mu dom predala a čo. Takže, čo by som vám povedal. Čo si myslíš o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Podľa mňa, ako je to normálne, tak láska nie. Poznáš niekoho aj zo svojho okolia, kde je takýto prípad? Áno, poznám. A koľko rokov je to, prezradiš? No, tam to nie je ešte taký veľký rozdiel, je tam iba pár mesiacov. Takže ty si myslíš, že to môže fungovať a že tento vek v tomto prípade nehrá rolu? Áno, myslím si to. Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Poznám manželstvá, a nie jedno, kde potom manžel príde na to, že mu manželka len rozkazuje, aj keď je to možno nie je pravda, ale sú z toho dosť také nepokoje v rodine. No ale proti gustu žiaden disputát. A vy osobne niekoho poznáte takého z vášho okolia, že žena je možno výraznejšie staršia oproti mužovi? Nie, lebo predtým to nebolo. Predtým to nebolo. A teraz však nevieme, prečo je to, či pre peniaze, alebo prečo ten manžel sa niekde dostane do rodiny. Takže vy si o to myslíte, že to môže fungovať, alebo že to teda nie je celkom tak úplne správne? Nie, lebo ono po čase sa príde na to, že tá manželka nakoniec prídu choroby, príde všeličo a manželovi sa to nemusí páčiť a pôjde od um dál. Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Ja neviem, že staršia, no tak je staršia, no tak hádam, je nejaká slabšia, alebo ako ja. A neviem, no, len vždycká, len lepšie, keď je žena mladšia ako od manžela. Vy poznáte niekoho takého z vášho okolia, kde je teda žena staršia? No nie, nepoznám. Akurát my, čo sme ročník s mojou manželkou, tak jeden ročník, čo sme. A myslíte si, že to teda môže fungovať, alebo nie, keď je teda žena výrazne staršia, povedzme, o nejakých 10 rokov? No hádam, ako sa znesú spolu, no ako vychádzajú, ak hádam, by mohlo to fungovať.
Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Myslím si, že to je každého osobná vec. Ak to ľuďom vyhovuje dvom, tak prečo nie? Takže si myslíte, že to môže fungovať? Myslím si, že môže. Vy... Od tých dvoch to záleží. A vy osobne niekoho takého poznáte z vášho okolia možno? Mal som známeho. Mal dosť veľký rozdiel vekový. Žena bola staršia a úplne im to vyhovovalo, takže... Aj prezradíte možno okoľko? Tam bol rozdiel 21 rokov a boli spolu asi 17 rokov už. Fungovalo to. A teraz, keď ste spomínali minulý čas, takže ešte stále sú spolu? Sú spolu, áno. Sú, mali svadbu asi pred pol rokom. A tu kolega jeden. Čo si myslíte o vzťahoch, kde je žena staršia ako muž? Viete čo? Prvého muža som mala o 12 rokov staršieho a to nebolo dobre a druhého som mala o 2 roky mladšieho a to bolo dobre. Takže vy s tým súhlasíte, myslíte, že to môže fungovať teda? Jasné, ale nie zase 20 rokov. No. A poznáte možno aj niekoho iného z vášho okolia, že teda žena je výrazne staršia možno ako muž? Poznám. Viacej prípadov? Viacej. Stále im to teda funguje, sú spolu? No, tak jasné, ešte myslím tie 2-3 roky, to je v poriadku. No ale už keď je to vyše 10-20, tak to je zlé. To nie je dobré. Ono sa to od začiatku zdá dobre, ale potom to už ku koncu nabere taký spád, ako tá žena nechce.